Hlavný kontrolór v Prešove začal preverovať prenájom autobusov, ktoré dohodol dopravný podnik bez verejnej súťaže. Na problém sme upozornili na jeseň. Vtedajšie vedenie dopravcu odmietlo pochybenie. Súťaž totiž urobiť nemuseli. Kontrola sa zameria aj na ďalšie obstarávania podniku. Dopravný podnik si prenajal minulý rok 8 jazdených vozidiel s opciou na ich nákup s tým, že za nájom zaplatí spolu vyše 439 000 eur. Súťaž by podľa zákona musel urobiť, ak by cena bola o zhruba 4 000 eur vyššia. Vtedajšie vedenie podniku medzi tým poslanci odvolali. Podnik aj v súčasnosti hovorí, že prenájom bol nevyhnutný. Toto je naozaj kritická situácia, kedy si prenajmeme autobusy, aby sme vôbec mohli zabezpečovať službu verejnosti. V podstate nemáme žiadne zálohové vozidla. Postup preverí útvar hlavného kontrolóra. Bude chcieť aj vysvetlenie k tomu, že suma, za ktorú podnik autobusy získal, je blízko hranice, keď by už musel vyhlásiť súťaž. V týchto dňoch sme si prevzali materiály, podklady ku kontrole. Obstaranie, ktoré je na hranici akékoľvek zákonom stanoveného limitu, je svojím spôsobom potrebné dosť dôkladne prekontrolovať, čo urobili, aké kroky, pretože im práve vyšla takáto suma, aká im vyšla. Autobusy teda mali pomôcť podniku v čase núdze. Ukázalo sa však, že nie všetky. V dodávke týchto autobusov boli aj také, ktoré neuspokojovali technický stav, ktorý by sme požadovali, a preto sme požiadali výmenu a tieto autobusy sme vrátili. Súťaž mohla vygenerovať väčšiu kvalitu a možno treba klásť otázky, prečo sa dostal podnik do situácie, že musel v takomto časovom strese tieto veci riešiť. Zatiaľ ostáva otvorené, či podnik využije možnosť odkúpenia autobusov. Podľa člena dozornej rady povereného jej vedením čakajú dopravný podnik veľké investície, preto je dôležité, aby hospodáril efektívne. Ak pýtam od ľudí milióny eur, tak jednoducho musím preukázať, že s nimi viem narábať aj na tie menšie zákazky a vybral som toho najlepšieho, naozaj najspoľahlivejšieho dodávateľa. Výsledky chce hlavný kontrolór predložiť poslancom v apríli. Robert Latta, Slovenská televízia.